poisťovací agent, zmluva, poistná udalosť. Aká farba vám pritom napadne? Väčšina ľudí by povedala šedá. Ako predstaviť Generali ako poisťovňu, ktorá má emóciu, srdce, dušu a tep? Základom bola globálna kampaň pripravená v spolupráci s agentúrou Dentsu, ktorej úlohou bolo odprezentovať nový pozicioning značky a vylepšiť brandové metriky. Tá mala dve línie. V októbri sme sa zamerali na sieť agentov, kde sme vyzdvihovali ľudskosť a ochotu. Zároveň bol uvedený nový claim. A následne v novembri sa spustila brandová komunikácia Generali Retitude. Celý rebranding dával dôraz na červenú farbu, ktorá sa od začiatku spája s Generali. Červená sa spája so srdcom, odvahou, impulzom. Červená vytrča z davu. Červená vie, ako ťa nakopnúť. Konkurencia sa zameriava na TV kampane, čo pre nás znamenalo príležitosť odlíšiť sa. M1 Planner, globálny Dentsu tool, nám zabezpečil unifikované výstupy s ohľadom na špecifika nášho trhu. Kľúčovým formátom bolo video. Optimalizovali sme pomer TV a online formátov pre maximalizáciu efektivity zásahu. V televízii sme sa sústredili na relevantné a vysokoafinitné programy. Digitálna stratégia zohľadňovala Customer Journey, od vizibilných formátov po retargeting na základe vyzbieraných dát. V outdoore sme sa sústredili na LED bigboardy a digitálne CLV v obchodných centrách. V printe sme využili Forbes. Nie len PR článkom, ale najmä falošnou obálkou, ktorej vizuál bol vytvorený z fotografií slovenských agentov poskladaných do loga Generali. Kampaňou sme zasiahli viac ako 90% cieľovej skupiny a splnili sme všetky kľúčové ciele. Veríme, že aj vďaka tejto kampani ľudia na Slovensku budú môcť nájsť poisťovňu, ktorá má emóciu.